15. januára 2009 tri misijno-reholné spoločnosti, Spoločnosť Božieho slova, Misijná kongregácia služobníc Ducha Svätého a Misijná kongregácia služobníc Ducha Svätého Večnej poklony oslávili 100. výročie úmrtia svojho zakladateľa, svätého Arnolda Janssena. Samotnej slávnosti predchádzala jej trojdňová príprava. Svätý Arnold Janssen si uctieval božské srdce a potom prichádzal k pochopeniu významu Ducha Svätého a charizmu, ktorú odovzdal všetkým trom kongregáciám, ktoré založil, je práve charizma misií. To znamená, on celým svojim životom, celou svojou prácou, všetkým odriekaním, aj veľkou svojou snahou obetovať sa, smeroval k tomu, aby sa rozšírila táto myšlienka z celosvetových misií. Arnold Janssen sa usiloval objaviť miesta alebo potreby, na ktoré nik v jeho dobe neodpovedal. Myslím, že v podobnom duchu je výzvou aj dnes byť misionárom v duchu spirituality Arnolda Janssena. Objavovať miesta alebo oblasti ľudského života, potreby, na ktoré nik neodpovedá. Potreby ľudí na okraji, ľudí zabudnutých ostatnými, na ne odpovedať a ísť aj napriek riziku. Verbisti a misijné sestry spolu s arcibiskupom Stanislavom Zvolenským, kňazmi, reholníkmi a spoločenstvom veriacich oslávili tento výročitý deň slávnostnou liturgiou v seminárnom kostole verbistov v Bratislave. Tento kostol ako jediný na Slovensku je zasvetený svätému Arnoldovi Janssenovi. Svätý Arnold Janssen hovorí, že všetky misie, každé poslanie šíriť evanjelium má svoj pôvod, inak to ani nemôže byť. V tom, čo Boh posiela. A Boh posiela predovšetkým svoje slovo, aby sa stalo telom, a svojho ducha, Božieho Ducha Svätého, aby posväcoval svet. Arnoldova túžba vyjadrená v hesle Nech žije svätý trojediný Boh v srdciach všetkých ľudí ho hnala k výchove nových misionárov a misijných sestier, ktorým vštepoval vedomie, že ohlasovanie evanjelia je prednostným a najvyšším skutkom lásky k blížnemu. V globalizovanom svete, keď si tak uvedomujeme, že celý svet je ako jedna veľká obec a prekonávanie vzdialenosti nerobí žiaden problém, aj napriek tomu všetkému misie a misijné poslanie má základný význam, veľký význam, lebo nakoniec aj vzťah k Bohu nie je problémom vzdialenosti fyzickej, ale je to problém, môžeme povedať, vzdialenosti duchovnej. Súčasne ľudia prežívajú mnohokrát vzdialenosť od Boha, vzdialenosť od síly veriť. A preto sú potrební misionári, ktorí prichádzajú s posolstvom viery, ktorí prichádzajú so svedectvom odvahy veriť v Božiu lásku, v Boha, ktorý je láskou. V tomto uponáhlanom dnešnom svete treba pomáhať najmä tým chudobným ľuďom. Tá úloha misií je veľká a trochu sa bojím, že tá úloha misií bude potrebná aj dovnútra, nielen smerom do cudzích krajín. Na to, aby sa ľudia podelili s tou dobrou zvesťou, ktorú vlastne prijali, ktorí sú spoznali Ježiša Krista, tak aby sa s tým vlastne podelili s tou radosťou a s tou nádejou, ktorú majú v živote.